úspechy od ihly sú stvrdnuté. Chronická užívateľka. Asi predávkovanie. Drogy boli nahromadené, to znamená, že jej necirkulovali v krvi. Vpichli jej ich po smrti. Rada si pichala, no takúto smrť si aj tak nezaslúžila. Možno vymenila životný štýl za vstupenku na vlak s názvom heroin. Suspendovali ju, lebo nezaplatila členské advokátske komory. Prísť o všetko kvôli drogám, to musí bolieť. CSI Las Vegas. Dnes o 21:30 na Wow.